Hostom televízie OTV je pán Miroslav Kamenský. Ďakujem pekne, že aj dnes ste si našli čas pre našich divákov televízie OTV. Dobrý deň. Ďakujem pekne za pozvanie, Lenka. Teším sa. Ďakujem pekne, že ste prija pozvanie prijali. Pán Kavesky, poďme na to. Turecko podalo žiadosť o členstvo v Európskej únii v roku 1987, avšak kandidátom na členstvo v Európskej únii sa stalo až v roku 1999. Je to rozdiel zhruba 12 rokov od samotnej žiadosti až po získanie štatútu. Tento proces integrácie sa však neposunul ani potom, ostal ďalšie roky na mŕtvom pretože samotné prístupové rokovania boli spustené až o ďalších 6 rokov neskôr. Od roku 2005 sa tie prístupové rokovania nikam neposunuli, práve naopak v súčasnosti sú pozastavené. Prečo podľa vás bol ten prístupový proces tak zdlhavý toho Turecka do tej Európskej únie? Turecké je krásna téma a veľmi veľa ľudí aj zo Slovenska v Turecku bolo. Ale Turecko je v podstate ázijská, moslimská krajina, ktorá síce leží na dvoch kontinentoch, ale 97% územia Turecka sa nachádza v Ázii a my sa bavíme o vstupe v podstate ázijskej krajiny do Európskej únii. Iba 3% územia Turecka je na Balkáne a Turecko síce hraničí s dvomi štátmi EÚ, a to s Gréckom a Bulharskom. Ale ak sa pozrieme na mapu, a to sa môže ktokoľvek pozrieť, tak Turecko hraničí so Sýriou, Irakom, Iránom a na východe napríklad s Gruzínskom a Arménskom. Turecko dlhodobo realizuje dokonca aj bojové operácie, napríklad v Severnej Sýrii alebo Iraku. Viete, aká je tam aj situácia, ako Turecko, povedal by som, nakladá s kurdskou menšinou a dokonca nie len na juhovýchode Turecka, ale v podstate, ako rieši týchto kurdov napríklad aj v tom Iraku. Viete, Pamätáme sa, ako Európska únia pri vstupe Slovenska do Európskej únie kričala kvôli 98 kilometrom hranici toho Slovenska s Ukrajinou. No, Turecko má stovky kilometrov hraníc so štátmi, ako sú Sýria, Irak, Irán. Ja si napríklad neviem predstaviť, ako by tie tis tam sa bavím o tisícoch kilometrov dokopy, uh, ako by to, to úrecko dokázalo tie hranice bezpečnostne zabezpečiť podľa štandardov EÚ. Uh, jednoduchá taká, povedal by som, charakteristika Turecka je asi táto. Turecko má 86 miliónov obyvateľov a 783 tisíc kilometrov štvorcových. Troška viac, ale 783 tisíc km štvorcových. Podľa počtu obyvateľov aj teritoriálne by bolo Turecko najväčšou a najľudnatejšou krajinou EÚ EU, alebo Európskej únie. E, otázka je taká, že a vôbec strpeli by to Francúzsko a Nemecko, lebo oni by uh, sa dostali, uh, však uh, Nemecko má do 80 miliónov a Francúzsko niečo cez možno 60 miliónov. Hej. Uh, a teritoriálne Turecko by bolo väčšie, bolo by ľudnatejšie. A ak by bolo Turecko, ak by bolo, podľa mňa nebude nikdy, však preto to tam trvá pomaly 40 rokov, uh, ak by bolo Turecko v Európskej únie, malo by aj najviac europoslancov, aj keď tam je istá proporcionalita, ale mohlo by to byť až 100 eur, 100 poslancov, ak mi rozumiete. Hej. Pred 25 rokmi bola iná doba, a aj Európska únia, aj Turecko sa nachádzali v inej situácie. Viete, tu je pri tom vstupe do Európskej únii. Turecko by neustupovalo diktatúre Bruselu a niektorým nezmyselným nariadeniam. Nezabudneme takto. Turecko má v Európe, v Európe najväčšiu armádu NATO a má druhú najväčšiu armádu NATO po USA, teda po Spojených štátoch amerických. A je tu ešte taká otázka, by som to nazval, že demografická. V Európskej únii je približne 6 miliónov Turkov. Niekto hovorí, že až 7, niekto môže hovoriť, že až do 10. Bavíme sa o celej Európskej únii. Väčšina Turkov je v Nemecku a tam už je niekoľko generácií, lebo tí Turci v tom Nemecku sú pomaly aj 50 rokov, a je tu demografická otázka. Turecko má desiatky miliónov mladej moslimskej populácie a tá má úplne inú pôrodnosť ako napríklad pôvodné nemoslimské Európanky, čiže ešte aj toto uh, by mohol byť problém. Tak na úvod o Turecku toľko. Spomenuli ste, že niektorým členským krajinám by to nevyhovovalo, ak by sa Turecko stalo členom Európskej únie. Napriek tomu to Turecku tie dlhé roky sľubovalo. Ktoré boli hlavné dôvody pozastavenia prístupových rokovaní Turecka do Európskej únie? Aké boli výhrady voči Turecku? Tu to treba poňať komplexne. Turecko nepatrí do Európskej únie mentálne, teritoriálne, nábožensky ani bezpečnostne. Ak sa pozrieme na jeho južných susedov Sýriu a Irak, Turecko je moslimská krajina. Európa zatiaľ, Európska únia je zatiaľ kresťanská a tu hmm, povedzme si cieľe. Turecko má úplne iné zahranično-politické cieľa ako Európska únia alebo ako Brusel. Turecko sa neorientuje záujmami Paríža alebo Berlína. Turecko nechce byť alebo nechcelo by byť vazolom Európskej únie. Turecko si rieši vlastné záujmy a nie ako Brusel, ktorý je vazolom Washingtonu. To znamená, že Turecko by bolo veľmi neposlušným členom Európskej únie. Turecko chce byť hegemónom, ja by som takto povedal, že v západnej Ázii. Niekto hovorí, že na tom Blízkom východe a lepší termín je v západnej Ázii. A tu je ešte táto jedna vec, na ktorú sa zabúda. Turecko v podstate dlhodobo chce zjednocovať tie turkické národy. Bavíme sa od turkických jakutov cez Kazachov, Uzbekov, Azerbajdžancov, čiže Azerov, to sú azerskí Turci, tí majú najbližšie k Turkom, Azerbajdžanci ako azerskí Turci, plus Turkmenov a tak ďalej. Nezabudneme, že v Turecku sa stále považuje nielen Veľká osmanská ríša, ktorá od Červeného mora kedy si siahala až pod Viedeň, ale 400-500 rokov v podstate tá uh, Veľká osmanská ríša, ktorá ona aj bojovala s Európou a vo, osmanské vojska sa zastavili pred Viedňou v roku uh, 1683, keď boli teda porazené aj za pomoci toho... Polského kráľa Jána III. Sobieského. Nikto si môže myslieť, že je to história, ale veľmoci uvažujú inak a Turecko ašpiruje minimálne na tú lokálnu veľmoc v západnej Ázii, ak to berem takto, že teritoriálne. Mm -hmm. Napriek tomu Európska únia má úzke vzťahy s Tureckom v mnohých oblastiach, od obchodných vzťahov až po spoluprácu v rámci NATO, čo ste spomínali. Už minulo si táto spolupráca fungovala na základe dohody o pridružení známe ako Ankarská dohoda z roku 1963 čo bolo jej cieľom Najprv časový faktor, bavme sa o septembri 1963 a povedzme si, že je to v podstate podpis asociačnej dohody s Tureckom, kde Turecko touto ankarskou dohodou bolo prijaté do colnej únie a konečne teda získalo nejaké členstvo v Európskom hospodárskom priestore alebo spoločenstve a bol to podpis takého prvého nejakého spoločného protokolu. Ale nezabudnime, EHS. Hey, Európske hospodárske spoločenstvo, nie Európska únia, tam je rozdiel 30 rokov, no a tá Ankárska dohoda, ona mala troška takú zaujímavú, povedal by som, históriu. Čo sa totiž stalo? Turecko podalo žiadosť o pridruženie v júli 1959, teda mesiac potom, ako to urobilo Grécko. Viete, že Turecko a Grécko nemajú dobré vzťahy, napriek tomu, že sú to obidva štáty v NATO, ale tam historicky v podstate oni niekedy sú dobre, že nie na pokraji istých vojenských operácií. No a teda? Grécko podalo žiadosť v už v 59. roku. Urobilo tak aj Turecko, lenže v Turecku bola veľmi zvláštna situácia. Tam uh, v roku 59 uh, v krajine vlastne vládu prevzala armáda istým ozbrojeným púčom a iniciátori tejto žiadosti v podstate boli odstránení. Ale onedlho sa tá situácia v Turecku, povedal by som, zmenila v tom, že podarilo sa zriadiť novú vládu a tá pokračovala v tom začiatkom rokovaní o podobe tej zmluvy, bavíme sa o tej ankarskej dohode, a nakoniec v lete 1963 obe strany, to znamená to EHS a Turecko, dospeli k dohode a 12. septembra 1963 bola podpísaná dohoda medzi tým uh, Tureckom o pridružení Turecka a uh, k Európskemu hospodárskemu spoločenstvu. Vošlo to do dejín alebo do politiky známe pod názvom, že Ankarská dohoda z roku 1963. Platnosť začala až 1. decembra 1964. Ide o pridruženie medzi EHS, Európske hospodárske spoločenstvo a Turecko. Turecko, tá Keby to niekoho zaujímalo, ináč čo to sa bežne aj na právnických fakultách preberá, tá ankárska dohoda, hlavne keď sa bavíme o týchto vstupoch do Európskej únie, tá ankárska dohoda, ona je dohoda o pridružení v zmysle toho článku 238 rímskej zmluvy, rímskej zmluvy. A ankárska dohoda v podstate ona je zumovo generis, teda ona je jediná svojho druhu. Určite nemá taký význam ako zmluvy prístupové, prístupové k Európskej k k únii alebo ke HAS, ale taktiež tá Ankárska dohoda nie je obyčajnou nejakou obchodnou zmluvou. V podstate od začiatku išlo o nejakú klasickú zmluvu medzinárodného práva. To znamená, že Ankárska dohoda zakladá alebo založila vzájomné práva a povinnosti medzi stranami, teda Tureckom a európskym hospodárským spoločenstvom, podľa tých článkov rímskej zmluvy a teda uh, nastali tam práva a povinnosti. Tie asociačné dohody podľa tej rímskej zmluvy, oni tvorili a sú súčasťou toho integrálneho komunitárneho práva. Čiže Ankarská dohoda bola prvým inštrumentom zakladajúcim ten právny vzťah medzi Tureckom a Európskym spoločenstvom. A v praxi uh, tieto dohody slúžili na účely vytvorenia celných únií, počiarkujeme, celných únií medzi Európskym hospodárskym spoločenstvom a pridruženským štátom. Takže tak na začiatok, že naozaj tá Ankarská dohoda, ona tým poňatím, uh, je to koncept Európskej, teda je to koncept colnej únie a môžeme ju chápať ako prípravnú fázu členstva Turecka v Európskom hospodárskom spoločenstve, avšak bez garancie členstva, garancia členstva Turecka v Európskej únii. Celná únia, ktorá je teda, nazvem to podpísaná, verifikovaná to ankárskou dohodou, mala slúžiť na dosiahnutie niektorých um, ako cieľov pre Turecko, kde Turecko, uh, tam dokonca aj v tej dohode ankárskej, ja to môžem tak parafrázovať, že je tam podpora toho stáleho vyváženého posilňovania obchod, obchodných hospodárskych vzťahov medzi tými zmluv, zmluvnými stranami a teda medzi Tureckom a EHS. Aj napriek tomu, že Európska únia dlhé roky neprijala Turecko do, do, svojich európskych štruktúr, spolupráca prebieha. Aká je v súčasnosti tá obchodná spolupráca, ako vyzerá medzi Európskou úniou a Tureckom, v ktorých oblastiach majú ten obchodno-ekonomický vzťah? Ja by som to nazval ak bavíme sa o obchodnom ekonomickom vzťahu, ja by som tam dal do pozornosti dve kľúčové otázky. Prvá je, že dopravná a druhá je, že energetická. Turecko na rozdiel od Európskej únie nedalo škodlivé a ekonomicky poškodzujúce sankcie. Sice o nich dali na Rusko federáciu, ale najväčšie škody z toho nemá Ruska federácia, ktorá úplne obišla cez ten globálny juh a cez rôzne iné štáty, hlavne Čínu, Indiu a tak ďalej, obišla tie sankcie. A my v podstate poškodzujeme tými sankciami sami seba ekonomicky. Bavíme sa o poškodzovaní ekonomík Európskej únie. Čiže... Turecko, viete, ja si neviem celkom dobre predstaviť, že ako by teda Turecko, ktoré nedalo žiadne sankcie také reálne voči Ruskej federácii, tam z Turecka sa bežne lieta do Moskvy, do Petrohradu, Rusi bežne lietajú do Antálie, do Istanbulu, do Ankary, v podstate ruskí turisti. Turecko patrí medzi 5 destinácií, kde Rusi najčastejšie chodia popri napríklad takom Abcházku alebo popri tom, že lietajú do uh, niektorých afrických krajín ako je Egypt alebo lietajú povedal by som do uh, krajín pri Indickom oceáne. Uh, neviem si vôbec predstaviť, ako by, uh, ak by Turecko bolo členom Európskej únie, ako by teda aplikovalo to, že Turecko nedalo tie sankcie dopravné, nedalo sankcie ekonomické na tú Ruskú federáciu. Tam úplne sa akože funguje, povedal som režime, že práve naopak, však cez to Turecko ide obrovské množstvo obchodu a teraz ideme k tým, ak to tak môžem povedať, k tej energetike, lebo tá je tiež veľmi zaujímavá. Však v podstate Európska únia dala sankcie aj môžem tak povedať, energetické, na ropu, na plyn, na tie ropovody, plynovody, na tie, proste na všetko možné. No a však my asi sa pamätáme, že len pre toho, ak by to niekoho zaujímalo, že Vlastne, čo je ten blue stream, alebo napríklad, čo je ten turkish stream. To sú obidva plynovody, ktoré idú z krasnodárskeho kraja. Ten uh, turkish stream, ten ide v podstate uh, z tej ruskej Anapy v krasnodárskom kraji. Ja som ináč bol pred 5 rokmi v Anape a je to tam obrovský ten terminál na takéto niečo. A potom uh, zase, uh, ten ide, uh, ináč to kedy sa malo ísť do Bulharska ak sa pamätáme, ale v podstate Američania a Brusel prinútili Bulharov, že nie, že to treba odmietnúť, no, tak Rusi to na miesto Bulharska posunuli o pár kilometrov južnejšie do Turecka a uh, Turci zarábajú miliardy keď to spoločne teda Erdogan aj s Putinom, dá sa povedať, na diaľku otvorili. E, to sú miliardové projekty. Európska únia, či chce alebo nechce, aj tak prekupuje tento plyn z Ruskej federácie a to už je jedno, že či oni ho ideologicky očistili tým, že teda ide cez nejakých iných sprostredkovateľov, len už za tú ideologickú hlúposť Európska únia platí viac. Ešte k tomu Blue Stream, teda ten modrý potok, alebo ten modrý prúd, ten ide e, tiež z kraja, on ide z tej beregovej do tureckého mesta na pobreží Čierneho mora, na tom severnom pobreží uh, Turecka, do mesta Samsun. Už toto vám hovorí, že Turecko a Rusko majú dva významné energetické projekty, uh, kde uh, tam sa to do budúcna sa bavíme o, poprvé, Turecku to umožnilo byť energeticky také, že Európska únia potom, ako sa vyhodili Nord Stream a tieto ostatné plynovody, potom ako Európska únia v podstate chce zakazovať naše ropovody, plynovody, ktoré išli za posledných 60 rokov ešte od Sovjetského zväzu, teraz teda z Ruskej federácie, tak Turecko robí normálnu politiku. Proste tam je absolútne iná situácia. My môžeme sa tváriť, že ako to robíme múdro, proste my robíme ideologické chyby, myslím teraz ako pod tlakom toho Bruselu a Európska Únia nemá podľa mňa tú správnu politiku v tom, že my nemôžeme riešiť to, že aká je v súčasnosti obchodná spolupráca medzi Európskou úniou a Tureckom, keď Turecko má silné obchodné vzťahy s Ruskou federáciou. A tu sme si povedali, že Turecko, či po stavebnej stránke, dopravnej stránke, kultúrnej stránke, Turecko absolútne normálne. Bavíme sa o nejakých obchodných ekonomických vzťahoch s Ruskou federáciou a Tureckom. Aké má Európska únia vzťahy s Ruskou federáciou? A tu je vlastne celá tá situácia, že Turecko môže byť nejaký prostredník medzi tou ekonomikou, ale potom sa pýtam, na čo je to dobré, že to ťaháme cez Turecko, keď my môžeme napriamo obchodovať s tými rusmi, Či už energeticky obchodne všetko, lebo mm, Európska únia nie je energeticky sebestačná, na rozdiel od Ruskej federácie. Európska únia má obrovský problém s lacnými energiami a s lacnými surovinami. Tie dovážala z Ruska a teraz na tom profituje Turecko a Turecko dá sa povedať, uh, ak sa by v budúcnosti, našťastie, toto je dôležitá otázka. Ak sa pamätáte, tak ten poradca... Podoliak v Kijeve, ten ukrajinský poradca, ukrajinského prezidenta, povedal, že on to potom dementoval. Najprv povedal, že oni od januára 25 zastavia teda tieto tie uh, potrubné koridory, bavíme sa hlavne o rope a plyne, a že nebudú to chce berezovať. Potom pod nejakým tlakom uh, povedali, že nie, že oni to dementujú všetko a že až do toho uh, konca roka 28 budeme mať, a teraz to je pre nás existenčná otázka, bavíme sa pre Slovensko, lebo Slovensko nedokáže úplne nahradiť 100% akože ten dovoz týchto lacných súrovín a lacných energií z Ruska cez nejakých sprostredkovateľov. Aj tak by sme časť tých energií boli, boli, by ruské, ale... Turecko na to ide úplne inak. Turecko má normálnu ekonomickú spolupráciu s Ruskou federáciou a snaží sa profitovať na tom, že čo dokáže vyobchodovať ešte aj s Európskou úniou. Čiže tá ekonomická spoluprácia ja by som ju nazval dopravná, energetická, ale napríklad aj turistická. A všimnite si, koľko Európska únia strátila len na tom, že vlastne nie, sú zakázané tie priame lety z Európskej únie do Ruska, alebo že jednoducho nemôže byť takáto spolupráca. E, Turci s tým nemajú problém a Rusi tam chodia v miliónoch na ich tie, povedal by som, e, strediska, či už v Egejskom mori, ako je Izmir, alebo teda dole do Antalie, Alanie, ako je Stredozemné more. E, Rusi e, v miliónoch chodia aj do Egypta, do Arábie, hlavne do Dubaj a tie spojené arabské Emiráty. Tam úplne iné poňatie toho celého sveta, aj v celej tej ekonomiky, Turci to majú odideolizované. Oni hľadia, čo je pre nich výhodné a na čom teda môžu zarobiť. A Turci sa snažia mať normálne proturecké záujmy na prvom mieste. Európska únia má na prvom mieste nie záujmy národných štátov Európskej únie, ona má inú zahraničnú politickú orientáciu. Pán Kamesky, nadviažem na vás. Myslím, že to bolo v pondelok na portáli Euroaktiv. Som zaregistrovala informáciu, že Turecko sa chce stať plinárenským úzlom pre Európu. V podstate e, tieto vaši to iba potvrdzujú, chce predávať v podstate na európsky trh viac prebytočného plynu z Ruska a Azerbajdžanu, ako aj z domácej ťažby. V podstate to korešponduje s tým, čo vravíte, že Turecko by sa stalo akýmsi sprostredkovateľom nepriamého obchodu medzi Ruskom a Európskou úniou. Čo ak by sa však Turecko stalo členom BRICS? Uh, túto uh, otázku kladiem za mene, pretože v týchto dňoch mediálne odzneli informácie, že Turecko formálne požiadalo o vstup do skupiny BRICS. Agentúra Bloomberg uh, s odvolaním sa na svoje, svoje zdroje uh, informoval, že Turecko podalo žiadosť už pred niekoľkými mesiacmi a že by sa mohlo uh, jeho členstvom zaoberať už nadchádzajúci uh, summit v Kazani uh, 22. a 24. oktobra. Myslím, že to bude. Aké sú vaše informácie? Respektíve, že či to jeho členstvo v BRICS ovplyvní tú spoluprácu v oblasti energetiky medzi Ruskom a Európskou úniou? Um, treba takto povedať, že ten, bude to veľmi zaujímavý summit v tej Kazani. Nezabudíme, že Kazaň je hlavné mesto Tatárstva alebo teda Tatárie, alebo Tatárska, ak to chceme povedať. Um, Tatársko, oni sú tiež muslimovia a inak sú tam aj obrovské mešity v, v, v Kazani priamo. No, um, ja sa na to dívam asi takto, že Ankara, um, teda hlavné mesto Turecka, ale vôbec politika Ankary, oni podľa môjho názoru nechcú vyjednávať s Moskvou alebo Pekingom o vstupe do BRICS. Oni podľa môjho názoru sú presvedčení, že podali tú žiadosť a že to bude to rozhodnutie, že budú prijatí, bude aj realizované. O tom, akí sú tí Turci odhodlaní, svedčí aj skutočnosť, že o vstup do BRICS spolu s Turkami požiadal aj Azerbajďan. My to nepodceňujeme, lebo ten Azerbajďan je už dlho najdôležitejším spojencom Turek, vo vzťahoch s Ruskom. Aby sa predišlo nejakým týmto otázkam, alebo aké má plány Ankara, hneď aj tam bolo spoločné vyhlásenie toho Azerbajdžanského ministra zahraničných vecí, že Azerbajdžanská ústava nemá územné nároky na žiadnu krajinu. A teraz tu chcem dať do pozornosti, ako reagovali Turci. Bavíme sa o územných otázkach. A turecký minister zahraničných veci, viete, on už bol aj v Pekingu a ten Hakan Fidan, povedal takú zaujímavú vec, čo je veľmi dôležitá pre Čínu. Že podľa toho čínskeho vyhlásenia, toho Hakana Fidana, on povedal, že Turecko sa drží zásady jednej Číny a nedovolí v Turecku akcie, ktoré by podkopávali územnú cel celistvo z Číny. Čo to znamená? To znamená, že pre čínske orgány sú takéto vyhlásenia mimoriadne dôležité a jednoznačne podmenujú tú možnosť spolupráce s tými spojencami a teda s partnermi, ktorí by chceli byť členmi BRICS. Viete, aká je situácia v Európskej únii. Však Európska únia v podstate na pokyn Ameriky alebo teda americkej zahraničnej politiky rieši uh, úplne iný, uh, má iný postoj k Tajvanu a správajú sa ako keby teda uh, vo vzťahu k tomuto nepriateľsky vo vzťahu k Číne, lebo Čína si drží tú územnú celistvosť, že Tajván je súčasťou Číny. Pozrite sa na vyhlásenia niektorých predstaviteľov Európskej únie, napríklad aj v Prahe, viete, ako to tam je. A budete vidieť, že čo je pre týchto Turkov akože dôležité. Viete, tu sa treba spýtať, že prečo 40 krajín, 40 krajín po, ide podávať prihlášky, niektoré už podali, pre ten vstup do, do BRICS. 40 krajín. Ja som teraz zaregistroval, že na Slovensku bolo... viete, čo naši predstavitelia tí traja najvyšší, povedali, že je znova zahraničná politika na všetky štyri svetové strany. Ja sa pýtam, že my tiež ideme podať žiadosť do BRICS, lebo to by bola asi taká novinka. A ešte k tomu Turecku pri BRICS. Asi by to bola jediná krajina, ktorá by bola členom NATO a zároveň by bola ako členom BRICS. Ja osobne si myslím, že pre Rusko, ale aj Čínu, v podstate by to bolo naozaj že nejaké veľké to víťazstvo na tom geopolitickom fronte, pretože uh, ak by Turecko vstúpilo do BRICS, tak to je akože prehra uh, prehra uh, Európskej únii, lebo Turecko sa uh, by sa dostalo uh, do, do väčšej a užšej spolupráci s Moskou a s Pekingom. Takže um, Viete, my, namiesto toho, my ako Európska únia, aby sme to brali všeobecne, tak namiesto toho, aby sme mali teda čo najlepšie obchodné vzťahy, tak my sa ideologicky, ekonomicky rúnujeme, lebo sú tam nesprávne postupy. Ja si myslím, že ešte nezabudíme, že Ankara sa hlási aj k tej šanghajskej organizácii pre spoluprácu. To je tiež dôležité. No a Erdogan, prezident Turecka, on povedal, že Musíme rozvíjať turecké vzťahy aj s týmito ďalšími organizáciami na vzájomne výhodnom základe. To je to podstatné. Na vzájomne výhodnom základe. Lebo viete, aký je rozdiel medzi, ako to tak môžem povedať, medzi tým BRICS a napríklad medzi Európskou úniou. BRICS je horizontálna organizácia tých spol slobodných národných štátov, počiarkujem, slobodných národných štátov, ktoré sa teda dobrovoľne hlásia k týmto dohodám BRICS, kde tie národné štáty a tie zmluvia to všetko musia tým národným štátom vyhovať, a tie zmluvy, ktoré, myslím teda tie zmluvy vrátanie BRICSu, ktoré tým národným štátom nevyhovujú, tak tie nie sú národné štáty povinné plniť. To je obrovský rozdiel, ako je medzi Európskou úniou a tie vzťahy, kde v podstate Brusel až diktátorský je istá mocenská organizácia s takým, ja to nazvem, že vertikálnym mocenským usporiadaním, kde na je nadriadená nejaká Eurokomisia, potom sú Eurokomisári a tí vynúcujú nejakú tú poslušnosť tých odriadených štátov a tých národov. A teraz Európska únia alebo Európska komisia za pomoci či už demaršov, vydierania a napríklad tým, že vám odoberú eurofondy, vidíte, čo robia napríklad s Maďarskom. Potom dokonca môžu organizovať aj nejaké, cez nejaké dúhové pochody, vám zorganizujú nejaké protivládne majdany typu štátny prevrat. Nezabudnime, čo sa stalo u nás s Kuciakom, ako potom sa napríklad u nás tá situácia vyvíjala. A v podstate aj za pomoci nejakých rozsudkov Európskeho súdu vidíte, čo teraz Európska únia s kým? S Maďarskom. Však im tam švihli 200 miliónov eur pokutu plus percentá denne za to, že Maďarsko chce ostať Maďarskom a Maďarsko sa nechce zmeniť na moslimský kalifát a nechce vymeniť vlastné obyvateľstvo za nejakých prišlcov z nejakého globálneho juhu alebo za nejakých prišolcov, ktorí by teda prišli a požívali by výhody, ktoré uh, nie je možné, aby niekto, kto uh, nič pre uh, nejaký európsky štát, napríklad pre Slovensko, neurobil a mal ekonomicky väčšie výhody ako ľudia, napríklad v dôchodkoch. A toto je celá tá diskriminácia. Všetko... Um, množstvo tých vzťahov v Európskej únii je pokrivených, lebo sa to riadi nie ekonomickými a národnými záujmami, ale sa to riadi záujmami, povedal by som, ideologickými a EÚ ako vazal upadajúceho hegemona USA. Myslím si, že Turecko má inú predstavu o svojej, ako povedal by som, zahraničnej politike, aj vôbec ako o orientácii a samozrejme má aj iné zahranično-politické cieľa. Prečo práve teraz, po toľkých rokoch, stratilo Turecko trpezlivosť čakať na prijatie do európskych štruktúr? Čo viedlo tú tureckú administratívu k tomuto kroku práve teraz? Viete, práve teraz, ale ja by som sa na to inak pozrel, že však za 25 rokov viete, čo sa vo svete geopolitiky zmenilo a zmenilo sa veľmi veľa. My sme povedali, že v roku 99, v roku 87, Turecko, rôzne prístupové rokovania a tak, najprv kandidát, potom akože žiadosti a tak. A keďže pred 25 rokmi Turecko sa snažilo stať sa členom EÚ, EU, tak Európa bola v inej sile. Ja by som to ešte aj takto povedal. V inej sile pred 25 rokmi boli aj Spojené štáty americké, ktoré podľa môjho názoru napríklad v roku 1999 mohli sme ich, môžeme ich ozva, o, nazvať že svetový hegemón. Dnes sú USA už upadajúcim hegemónom a ťažisko tie najväčšie sily a vplyvu, či chceme alebo nechceme sa presúvať do Ázie. V Ázii sa nachádza aj veľká časť Ruska, ale v Ázii je aj India, Čína. A keď uh, nezabudneme, že napríklad členom BRICS je kto, však členom BRICS v Ázii je napríklad aj Irán alebo aj Arabské Emiráty a vôbec tie arabské štáty a my nepodceňujeme ten arabský svet, hlavne povedal by som na tam, kde je Saudská Arábia, kde sú Arabské Emiráty alebo kde je Irán. Veď to sú hlavní dodávateľia energeti, energetických ako zdrojov alebo energetických súrovín pre celý svet. Takže uh, toto sú akože a ešte. Viete, za 25 rokov sa zmenila aj populácia vo svete. Dnes tých 10 krajín BRICS predstavuje v podstate polovicu populácie Zeme Gule. To je 4,5 miliardy. Bavíme sa o obrovských územiach. To sú obrovské rozláhare krajiny typu Rusko, Čína, India alebo napríklad Brazília, ale aj Iránie alebo aj tá, tý, ten arabský svet, to sú rozhláhalé krajiny. Teraz si predstavte, že Turecko, ktoré by, ako som povedal na začiatku, by malo byť najväčším štátom, či už najľudnatnejším, ale teritoriálne najväčším tej Európskej tej únie, pred 25 rokmi asi, bola iná situácia ako je dnes. Ja by som to nepovedal, že prečo uh, Turecko, ak sa tu spomínali, že strátilo nejakú trpezlivosť, alebo prečo uh, už sa neusiluje možno tak o to prijatie do tých európskych struktúr. Za 25 rokov sa svet zmenil a Európska únia ako keby nechcela um, um, nechcem povedať, že rešpektovať, ale nechcela vnímať tú zmenu v tej geopolitike a tú zmenu, že najväčšia sila sa presúva a najväčšia tá sila sveta sa presúva, aj ten vplyv sa presúva do Ázie. Už to není ten, povedal by som, euroatlantický um, vplyv toho hegemóna USA, prípadne USA tlačili na tú Európsku úniu. Takže za 25 rokov sa veľa zmenilo a Turci, povedal by som, už idú novým smerom, lebo pred 25 rokmi sme ani nemohli uvažovať o tom, že by niekto vstúpil do, do BRICSu a pred 25 rokmi tá Európska únia bola niekde inde. Viete, Turkov nahnevalo aj to, že napríklad v roku 2004, pamätáte sa, keď vstúpilo Slovensko a 10 štátov vtedy vstúpilo do Európskej únie. A ja sa pýtam, že v akej kondícii bolo teda napríklad nielen po Baltie pred 20 rokmi, ale v akej kondícii bolo napríklad Rumúnsko, Bulharsko a tak ďalej. A plus potom ešte tam pristúpili niektoré ďalšie štáty aj po roku 2004 a Paradoxné je to, že Veľká Británia v roku 2016 tam bol čo Brexit a vystúpila z Európskej únie a rieši si, povedal by som, Londýn tú svoju či zahraničnú politiku alebo ekonomiku tými svojimi koridormi, ale je tam spolupráca samozrejme s Európskou úniou. Turci sa rozhodli ísť iným smerom a podľa mňa vybrali si ten perspektívny smer, lebo naozaj geopolitika za 25 rokov sa zmenila, čažisko sveta sa zmenilo, sila a vplyv sa presúva do Ázie. A Turecko je 97% úzima v Ázii. Už keď rozprávate o tej uh, kondícii, uh... Aký rozdiel je medzi Ukrajinou, ktorá má ambície vstúpiť do Európskej únie a Tureckom, ktoré už dlhé roky sa usiluje a stále ho nechcú prijať medzi seba? krásny príklad ste dali, ja vám poviem v čom. Že všimli ste si tie politické vyjadrenia mnohých politikov, predstaviteľov Európskej únie o tom, ako Ukrajina by mala byť členom teda Európskej únie. Ukrajina nebude členom Európskej únie, ani za 20 rokov to už vedia všetci. otázka je, či vôbec Ukrajina ako v tej podobe, už ona nebude ani existovať v tejto podobe, ako bola do roku 2014. Uvidíme, podľa môjho názoru, budúci rok sa bude lámať chleba, teraz na tom vojnovom fronte, alebo na tom vojnovom poli, ukáže sa, že Ukrajina, vidíte, čo sa teraz deje v tom Pokrovsku, v Poltave, ale Rusi teda bombardujú tú Ukrajinu veľmi silno a rúca sa ten Donecko, luhanský front, ktorý v podstate po 920 dňoch tej špeciálnej vojenskej operácie sa to vojensky dostáva inak. A keďže boli tam politické vyjadrenia, že Ukraj má byť v EÚ, Ukrajina nebude v EÚ, lebo nesplňa žiadne, ona nesplňa žiadne predpoklady, minimálne ten jeden, že nemá jasné hranice, v podstate je vo vojnovom stave, alebo teda je vo veľkom vojenskom konflikte s Ruskou federáciou. A neviem sa ani celkom dobre predstaviť, že tam sa ukázala tá diskriminácia, takže Turecko. Sice ono malo tiež rôzne operácie vojenské na severé Sýrie, alebo napríklad v tom Kurdistane, tam ako je ten, či už juhovýchod Turecka, ale Turecko je ináč unitárny štát, aby sme na to nezabudli, ale hlavne Turecko riešilo svoje tieto uh, veci na severe Iraku. A teraz si predstavte, že tam boli vyjadrenia, že Ukrajina áno a Turecko nie. Lenže uh, tu treba povedať aj toto, že uh, Turecko je naozaj azijská moslimská krajina. Ukrajina by teda mala byť európska kresťanská krajina. Ja mám veľkú obavu o ďalšiu existenciu vôbec Ukrajiny a osobne si myslím, že potom, ako Rusko naplní jednu zo svojich hlavných príčin, hla, príčin, ale jednu zo svojich hlavných podmienok tú denacifikáciu tej Ukrajiny. Denacifikácia znamená, že bude odstránený ten represívny, militantný kievsky banderovský režim, kde hlavným nejakým národným hrdinom a vôbec ideologickou postavou je masový vrah a zločinec Stepan Bandera. Tak potom nastane situácia taká, že keď sa Rusi dohodnú s Američanmi v akej kondícii a vôbec v akej nejakej realite alebo v akom teritoriu ostane niečo, čo sa bude volať vôbec Ukrajina. Ale ak bude tento konflikt e, pokračovať, tak môže sa stať, že Rusy tie demilitarizované pásma posunú ďaleko, ďaleko na západ, myslím teraz na západ Ukrajiny. A potom asi ťažko sa bude môcť hovoriť o nejakom vstupe nejakej, nejakej možno že už neexistujúcej Ukrajiny, ešte raz v tej podobe, ako, akej bola napríklad v roku 1991, alebo v akej bola v roku 2014. Takže bola tam jasná diskriminácia a osobne si myslím, že uh, samozrejme Ukrajina je v katastrofálnej ekonomickej situácii. V katastrofálnej ekonomickej situácii. A len tak pre porovnanie. Turecko je nejaká 40. alebo 45. najsilnejšia ekonomika sveta. Alebo najväčšia, ak by sme to... 40-45. Ukrajina je asi o 100 miest na tom horšie. Ukrajina sa prepadla ekonomicky na úroveň rôznych afrických alebo krajín, povedal by som, tej toho... Tretieho sveta, lebo tá ekonomika je v strašnom stave. Ukrajina už vlastne nemá vlastnú ekonomiku. Ona žije už niekoľko, teraz dva roky žije z tých pôžičiek, dotácií a darov a toho všetkého, čo tam naválalo 50 krajín toho západného sveta a čo tam naválala Európska únia, prípadne Američania. Takže to sú obrovské rozdiely. Turecko, Tiež nebude v Európskej únii? Myslím si, že nie. A Ukrajina uvidíme, v, akom, v akej kondícii bude napríklad budúci rok a či, či sa vôbec budeme baviť o tom, že môže niekto byť v Európskej únii, ak tam bude demilitarizovaná zóna. A viete, čo sa teraz stalo pred dvomi dňami, keď ste spomínali tú Ukrajinu? Viete, ale tam je v podstate demisia polovice vlády. Hej. Tam sa riešia tie kľúčové rezorty a uvidíme, kto sa tam teda dostane a kto bude naďalej taký servilný voči tomu nelegitímnemu prezidentovi od 20. mája 2024, keď Zelenskému uplynulo to 5-ročné funkčné obdobie prezidenta podľa ukrajinskej ústavy. Uvidíme po tej rekonštrukcii vlády, čo tam budú za persóny a komu budú slúžiť a aké budú mať aj to zahranično-politické orientáciu. Kamisky, prečo je Ukrajina tak dôležitá pre Európsku úniu? Pre NATO chápem, že sa chcú priblížiť hraniciam Ruska. Ale prečo pre Európsku úniu? Veď ona by mala na nejakom tom ekonomicko-hospodárskom základe fungovať. Čo Ukrajina priniesie tej Európskej únii? No, Ukrajina zatiaľ priniesla Európskej únii obrovské straty obrovské straty. Teraz by som povedal straty pre ekonomiky národných štátov a hlavne straty pre obyvateľstvo Európskej únie, lebo aj my sme Európska únia. A v podstate Ukrajina pripravila Európsku úniu o istý blahobyt a hlavné je to, že Európska únia sa odpriemyselňuje práve kvôli tým sankciám, ktoré sú na Rusku federáciu, lebo nám zdražili energie, súroviny. V podstate my sme si spravili úplne nenormálnu situáciu v Európskej únii v tom, že namiesto toho, aby sme profitovali z lacných ruských energií a surovín, čo Nemecko alebo, alebo také Fínsko uh, realizovali 50 rokov, tak teraz my sme si uh, pod úplne škodlivými ekonomickými sankciami vo vzťahu k Rusku, my sme si uh, zničili uh, a ničíme si normálny blahobyt a rozvoj. Lebo my sme si uh, zničili rozvoj taký, že uh, taká Čína alebo aj uh, mnohé iné krajiny idú ekonomicky rýchlejšie, ako ideme my. To je obrovský problém. A teraz, že, aká je tá Ukrajina, prečo je dôležitá pre Európsku úniu? No, v prvom rade preto, lebo plní zadanie zahraničnej politiky USA a USA rukami Ukrajincov a Kieva bojujú proti Ruskej federácii. Lebo povedzme si rovynu, už každý vidí, že to je vojna medzi Ruskou federáciou a USA, kde už, alebo Amerikou, kde Američania dodávajú už aj F-16, už tam dodávali tanky a brámz, dodávajú tam muníciu, dodali im tam v podstate za posledných 10 rokov asi cez 300 miliárd rôznej pomoci. Nevrejme len vojenskej, ale všetko to bolo nasmerované na ten útok, na tú Ruskú federáciu a Američania tam vytvorili tým Majdanom v roku 2014 jasný, jasné anti-Rusko. Európska únia ako vazal Washingtonu, len plní to zadanie. Ukrajina ináč i patrí medzi <coughs> veľmi bohaté štáty z hľadiska energie. Tam napríklad, keby sa to troška inak viedlo, tak Ukrajina by mohla byť, mohla ale nebude. By mohla byť sebestačná aj v energetických otázkach, ako je ropa, plyn a tak ďalej. Len tu treba povedať, že... Američania tiež strašne, im je akože ľúto, to hovoria už aj tí senátori, že 80% tých energetických zdrojov sa nachádza práve na tom území Novorosii, to znamená od Ústia Dunaja, ako je Izmail Odesa, Mikolajov, až uh, ten Dnepropetrov, Záporožie, Donetsk, Luhansk, Charkov. Tam sa nachádza uh, to, to energetické bohatstvo Ukrajiny. No ale to energetické bohatstvo je viac menej isté, že teritoriálne skončí v Rusku alebo v nejakej, v nejakej Novorosii, ktorá bude teda um, Ruskou akože federáciou. E, ten západ Ukrajiny nie je ani zďaleka taký bohatý, energeticky nie je taký bohatý a ten západ Ukrajiny nemá ani také, e, povedal by som, tie polnohospodárske podmienky, ako má ten stred a ten juh Ukrajiny. Takže e, Európska únia namiesto toho, aby riešila svoje vlastné záujmy, tým, že plní zadania e, Washingtonu a medzi tie zadania Washingtonu znamená aj zničiť ekonomiky Európskej únie, myslím tých členských štátov a v podstate ešte viac poškodiť samú seba, lebo to, čo e, to nie je normálne, aby politici robili politiku, ktorá pre ideologické dôvody, hej, však e, keď si, my sme sa nič nepoučili z prvej svetovej vojny, druhej svetovej vojny a znova nás tlačia politici do absolútne škodlivej vojny, kde už v podstate sme 920 a viac dní, lebo sa <coughs>, rieši tá Putinová špeciálna vojenská operácia. Keby sa neboli dodávali zbranie a munícia na Ukrajinu zo západu, máme dva roky mier. To je to najpodstatnejšie. A na, tu my máme sankcie, z Európskej únii na Rusku federáciu, ktoré nám viacej škodia a jednoducho Rusy tie sankcie obišli a Ukrajina, e, viete, nepoučili sa ani tí politici na tej Ukrajine. E, keď ste sa stali za posledné roky, nazvem to nejakým či už priateľom alebo nepriateľom USA, tak skončili ste v troskách. Pozrite si, Irak, Líbia. Síria. A pozrite si tieto krajiny, v akom sú stave a potom to porovnajte v akom stave Ukrajina, tiež v katastrofálnom. A Ukrajina v podstate má ešte aj problém ten demografický akože tam už nie sú ľudia, akože myslím teraz, um, uh, ľudia, ktorí sa vracajú teraz z Ukrajiny, tak hovoria, že je neuveriteľne veľa ľudí na uliciach, ktorí sú bez ruky, bez nohy. Potom je tam istá skupina, že dôchodcovia a plus nejaké deti. Ale ten, kto mal, nazvem to, zdravé ruky, nohy a mohol újsť z tej Ukrajiny, tak ušiel na západ a tu uh, využíva neskutočne veľkú sociálnu pomoc tej Európskej únie. Ešte raz, ja som za adresnú pomoc tomu, kto je v núdzi. Ale nie tak, že niekto vystúpi zo sedmičkového Bavoráka, ide si prevziať tisíce eur na rôzne úrady a rehoce sa, že aké má... A to je jedno, či to je napríklad vo Švédsku, v Nórsku a Nórsko nie je členom EU, alebo je to v nejakých iných krajinách, alebo aj na Slovensku, alebo v Čechách. Veď tý, tam sa, uh, aj teraz sa ukazuje, že Ukrajinci tam dostávajú desiatky tisíc českých korún. A pritom mnohí tí ľudia nie sú na to odkázaní. Ešte raz. Adresná pomoc pre niekoho, kto je v núdzi. Nie paušálne, ako je to tu, že niekto ukáže nejaký pás a má nárok na všetko, buď zadarmo, alebo na všetky takéto veci. Tam jednoducho zlyhal zliehal ten kontrolný mechanizmus Európskej únie. Ukrajina v EÚ nebude a podľa môjho názoru Turecko vstupom do BRICSu tiež nebude v EÚ. Kebyske to mi prípada, že čím horšie pre Európu, tým lepšie pre Spojené štáty americké. Trošku sme síce odberli o témy, ale nie až tak, pretože to spolu súvisí tá Ukrajina a Turecko. Sme dali trošku do porovnania, prečo Turecko nie, prečo Ukrajina áno, prečo má tie prístupové rokovania zjednodušené. Poďme ďalej. Turecký prezident sa pred pár dňami vyjadril, že Turecko sa môže stať silnou, prosperujúcou a prestížnou krajinou, ak zlepší svoje vzťahy aj s Východom, aj Západom v podstate zdôraznil e, ako tú dôležitosť vyváženého prístupu k zahraničnej e, politike. E, Turecko má strategickú polohu, e, ako ste aj v úvode povedali, rozprestiera sa medzi Európou a Áziou. E, dokáže Ankara podľa vás v dnešnom e, medzinárodnom svete alebo v tej medzinárodnej politike lavírovať medzi tým východom a západom? No, najprv si povedzme k tej Európskej únii. Ona sama svojou škodlivou zahraničnou politikou sa dostala do nevýhodnej pozícii. Európska únia. Pretože Turecko si môže rovno povedať, že Turecko je hlavným obchodným kanálom medzi Európskou úniou a krajinami globálneho juhu. Však všetci máme mapy a tam sa stačí pozrieť, čo sa stalo. Pretože naozaj Turecko sa môže stať až, povedal by som, že exkluzívnym koridorom. Pretože čo urobila Európska únia? Tak Európska únia na jednej strane dala obchodné sankcie a tie, tie vymyslel Západ, tie obchodné sankcie, nie je Turecko. A tým pádom čo sa stalo? Európska únia vylúčila v podstate uh, možnosť využívať ruské dopravné tepny všetky, hej, to znamená, či už letecké alebo železničné a to nekonečné Rusko, ktoré má 17 miliónov stotice km tak sa musí, Európska únia ho musí obchádzať, či už dopravne alebo akokoľvek by chcela dať čo riešiť. No a čo spravili ešte, čo sa stalo? Viete, keď 7. oktobra 2023 vypukol ten izraelsko palestínsky konflikt, tak ešte tu sú tie akcie, tie húsio, viete, jemenských húsio, ktoré na, po vyprovokovaní či už Washingtonu alebo Tel Avivu, tak húsiova čo spravili, veď oni prerušili tú obchodnú komunikáciu cez Červené more. A zrazu zistujeme, že čo sa stalo. Vlastne európskym krajinám uh, zostala ako jediná nejaká obchodná cesta z juhu, cesto Turecko. Lebo Najprv oni si všetko zakázali cez nekonečné územie a teritorium Ruskej federácie, potom vlastne to Červené more blokujú tých úsilia, tam oni bombardujú tie lode a tak ďalej. Bavíme sa teraz o lode, ktoré sú nejakým spôsobom spojené či s Izraelom alebo s, s krajinami, ktoré podporujú Izrael, teda napríklad aj s krajinami Európskej únie. Napríklad oni neriešia e, plavidla Číny a Ruska, Bieloruska, nejakých takýchto, keby boli. Hej, keby tady akože išli. No a tu sa nastáva otázka, že fajn Turci znova na tom zarobia, že oni budú tým dopravným koridorom pre v podstate už tú malú Európsku úniu, ktorá má možno 450 miliónov obyvateľov, lebo vystúpila sa tá 68 miliónová Veľká Británia pred 8 rokmi a Turci niečo za to budú chcieť. Však ja som povedal, najprv sú tam tie plynovody, ten turký Stream, potom je tam Blue Stream cez Čierne more. Uh, idú tam, to, to sú obrovské energetické tepny. A keďže um, Európska únia ona ďalej bude trvať na sankciách voči Ruskej federácii, to možno my tu budeme ešte 20 rokov, ak sa nezmení niečo na tom absolútne škodlivom a sebazničujúcom uh, postoji predstaviteľov Európskej únii k Ruskej federácii, ktorý ten postoj nás ničí, nás ekonomicky ničí. nás. My sme Európska únia. Výsledok bude ten, že Turcie na tom budú profitovať, že oni sú ten jediný koridor. Však tu nie je potrebné ťažké vymýšľať. Ak niekto chce letieť do Moskvy alebo do Petrohradu, tak z Viedne sa letí buď cez Belehrad, alebo potom cez Turecko, Arménsko, Gruzinsko, alebo niekto, kto má rád dlhšie cesty, tak lieta kade, lieta cez arabský svet. Ale to už je ďalej. Ale absolútne najpohodlnejšie je to cesto Ankaru a cestu Istanbul. A Európska únia namiesto toho, aby obchodovala, obchodovala so štvrtou najväčšou ekonomikou sveta, teda s Ruskou federáciou, a aby mala normálne dopravné koridory s takými ekonomikami, ako je Čína a India, tak oni, si, ona si to vlastne zaválala uh, tou situáciou, ktorá je v tom Červenom mori, dala si sankcie dopravné na tú rusku federáciu, a Turci, oni sú ten most, keď sa dá krásne cestu Áziu to prepravovať, lebo 97 územia Turecka je v Ázii. Oni to môžu tým pádom ťažiť. Aj toto je jedna zo základných politík erdogana, že Turecko bude teda obchodovať aj na západ, aj na východ a oni v podstate budú na to profitovať. Otázka je, že čo. Budú musieť tí Európania za to zaplatiť? To ešte nevieme a uvidíme, ako to bude, keď Turecko, podľa môjho názoru, v blízkom čase vstúpi do toho BRICS. Uvidíme. O tom Turecku budeme určite ešte veľa počuť. Uvidíme, ako vravíte, čo priniesie nadchádzajúci summit v Kazani. Budeme to sledovať, budeme to pozorne sledovať. Ako sa to vyvinie, ako vravíte, bude to plusový bod pre Moskvu a taký minusový pre tú Európu a Európsku úniu. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vaše aktuálne zhrnutie tejto témy, komentovania a analýzu a teším sa na ďalšie, ďalšie témy určite zaujímavé ako táto. Lenka, ja vám ďakujem za pozvanie. Turecko je krásna téma, veľa našich Slovákov, alebo aj ľudí, ktorí nás sledujú z celého sveta, bolo v Turecku. V Turecku. Turecko má neuveriteľnú históriu, ešte by som povedala aj do toho obdobia pred Osmanskou ríšou. A ak by to niekoho zaujímalo, tak vlastne, keď sa robili výskumy, tak tí Turci, ako to, ten ten turkický pôvod, on je kde si z územia Strednej Ázie na východ od Kaspického mora a tam sú neuveriteľné možnosti potom, že čo sa všetko stalo a um, ešte, ak by to niekoho zaujímalo, tak uh, isté výskumy genetické ukázali, že až 20% obyvateľov Turecka má napríklad slovanské korene. Majte sa krásne. Ďakujem pekne. Do Ďakujem pekne. Dovidenia.